Vítajte späť na mojom podcaste Zita the Good Witch a dnes sa budem venovať, tak trochu načriem, tému kapitalizmus a ako s tým súvisí ženské telo a ženská lacná pracovná sila. Spomeniem tu len pár bodov, pretože je to téma, ktorá sa dá rozviesť na niekoľko epizód podcastov do rôznych smerov a rôznych hĺbok. Ale keďže kapitalizmus by nefungoval bez ženského tela a lacnej pracovnej sily žien, takisto ako by neexistoval, keby kapitalisti na vrchu kapitalistického rebríčka nevytvárali vojny a tým pádom imigrantov, ktorí by tak mohli vytvárať novú pracovnú silu, ktorá je takisto lacná, pokiaľ sú títo ľudia diskriminovaní. Preto, keď hovoríme o ženách a v rámci feminizmu, tak hovoríme zároveň aj o ľuďoch, ktorí sú zároveň s nimi diskriminovaní. A to sú ľudia z LGBT community a ľudia inej farby pokožky alebo rasy, ako je biela. Kapitalizmus by nemohol fungovať bez ženského tela a lacnej ženskej pracovnej sily pretože muži by nemali čas venovať sa iba práci a veciam, ktoré kapitalizmus poháňajú dopredu. Tým chcem vlastne zahrnúť aj ich činenie sa v politike alebo organizáciách, ktoré predstierajú, že chcú pre nás to najlepšie, pričom chcú najlepšie len pre bielých mužov, pretože bieli muži vládnu svetu. Ženské telo sa stalo po uvedomení si mužmi, že ženské telo môže vytvárať uvedomení si niečoho tak prirodzeného, že ženské telo môže vytvárať ďalšiu pracovnú silu. Kapitalizmus je nastavený tak, aby ženy v ich nevedomí o tom, v akom systéme naozaj žijú a prečo muži robia to, čo robia, aj keď sú sami o týchto veciach needukovaní, ženy nevedia, do čoho idú, keď sa rozhodnú mať deti. Tu chcem podotknúť, že som žila aj v New Yorku a tam tento problém, že by ženy boli tlačené do rodín a detí, je trošku menší. Avšak tým, že je tam postkapitalizmus, tak tie ženy napríklad, ktoré som stretla ja, ktoré bojovali s tým, či chcú mať rodiny alebo sa venovať proste samým sebe a robiť, čo ich baví, stále zvažovali reprodukciu ľudí cez ich telo pre iných ľudí za odmenu vysokej finančnej čiastky, pretože potrebovali peniaze. Čiže to zvažovali, keďže postkapitalizmus už dnes v Amerike ponúka ženám, ktoré sú zdravé, relatívne mladé, túto možnosť. A samozrejme najviac na tom zarobia tí, ktorí to sprostredkovávajú, nie tá žena. Ale vrátim sa späť na Slovensko a prispôsobím tento diel našej spoločnosti tu. Pretože my sa kultúrne líšime aj v rámci Európskej únie od Francúzov, od Nemcov, od Španielov, od všetkých do určitej miery.
A to je tým, že sme určite niekoľko krokov dozadu, minimálne v tom, čo akceptujeme, čo je povedané na verejnosti medzi ľuďmi. A tam spadá nielen misogínia, internalizovaná misogínia u žien, ale tiež rasizmus a brutálna xenofóbia na Slovensku. V našej spoločnosti na Slovensku si len ťažko žena predstaví, aký by to bol život, keby nemala deti. Pretože cez deti dostane nejaký ten sociálny kredit, ktorý muž už má aj bez toho, aby mal deti. Žena ho nemá. Žena ho má iba vtedy, pokiaľ je narodená do rodiny, ktorá už ten sociálny kredit má. To znamená, že je otec alebo matka, alebo aspoň otec. Majú nejakú pozíciu, ktorú ľudia rešpektujú a tým pádom ich dcéra má toto privilegium, má tento sociálny kredit. Väčšina žien ale žiadny sociálny kredit nemá, až kým sa nevydá a nezačnú nazývať pani, pretože ona pani nie je. Paňou nie je. Ona je len nejaká slečna, pokiaľ nie je vydatá za muža. Je sociálny kredit narastá vtedy, keď porodí deti a vtedy už vlastne vzniká nejaká tá identita a stáva sa niekým a stáva sa vlastne matkou a manželkou. A to je prípad drtivej väčšiny žien na Slovensku. A my tu vlastne vychovávame ďalšiu generáciu žien v týchto podmienkach. Až kým som sama nemala dieťa, tak som úplne nechápala, aký patriarchát voči ženám skutočne je. Po nejakom čase po pôrode som zistila, že ja to poviem menej subjektívne, aby som nehovorila o svojom živote, ale chcem povedať niečo z mojej vlastnej skúsenosti, ale preniesím to a poviem to viacej objektívne na príklade nie vymyslenom, ale tak by som povedala, že poskladanom z toho, čo vidím, že čím si prechádzajú aj ostatné ženy a čo nás spája. A to je to, že som zistila, že moja práca nie je hodnotená. Moja práca, ktorú robím okolo výchovy ďalších občanov, ktorí budú pracovať a platiť dane, moja práca každý deň od rána do večera, od svitu do mrku, je neohodnotená, je odignorovaná a žiadny zákon ju nespomína, ani sudca, a nikto na to neprihliadá. Keď sa bavíme o peniazoch, ktoré žena dostáva, keď porodí dieťa, tak sú to peniaze pre dieťa. Bavíme sa o tom, čo jej dáva štát a prečo jej to dáva, a o tom, čo jej dáva muž, keď nie sú v manželskom zväzku a prečo jej to dáva. A všetci sú v podstate akoby im niekto vymazal časť pamäte, alebo za každým, keď to vidia, tak sa im vymaže pamäť. Tú ženu vlastne, ako vlastne sa obšmieta okolo tých detí a stále pracuje, tak vlastne oni sa na nás pozerajú a ono sa to hneď vymaže. Pozerajú a vymaže. Pretože nikto nevidí, že tieto ženy obetúvajú svoje životy, celé životy, na to, aby vychovali deti, a ich práca nie je finančne ohodnotená. Ona nie je ani inak ohodnotená. Až na sklonku konca života, keď tá žena vychová svojho muža, lebo sa o neho stará, a všetky tie deti a bratrancov, alebo ja neviem, proste strašne veľa ľudí, a stará sa o nich a varí a nosí a odnáša a balí a skladá a prebaľuje a sťahuje a vyrába a varí a riadi a znova dookola. Toto všetko, čo táto žena robí, nie je nejakým spôsobom ohodnotené. To znamená, že žena je vlastne otrok. Žena je otrok v kapitalizme, ktorý vôbec neprihliada na to, že sa bavíme o jej živote.
Jej telo je videné ako reproduktívny orgán na nových občanov, ktorí sa stanú platcami daní a potenciálne môžu vychovať takých ľudí, ktorí budú slepo nasledovať patriarchát a vyjadrovať misogíniu bez toho, aby vedeli, že to robia. A mnohokrát sú tieto ženy odchytávané, ja to poviem tak, ako to cítim, o mnoho staršími mužmi, aj 5, 10, 15 rokov je o mnoho, keď sú príliš mladé. A v tomto období, keď ešte nevedia nič o tom živote, naletia na víziu lásky, ktorá sa rozbije tak skoro, ako porodia, alebo len vlastne otehotnejú s prvým dieťaťom. Čiže vlastne telo ženy je využité veľakrát na to po 30-ke príde sama, že vlastne ona to dieťa vtedy ani nechcela a vlastne ani nechcela to dieťa s tým mužom. Ten dôvod, prečo takto končí veľa žien, a ešte raz, ja hovorím o problémoch v našej spoločnosti a netvrdím, že neexistuje láska, ja netvrdím, že neexistujú ľudia, ktorí sa milujú, netvrdím, že tieto pozitívne veci neexistujú, ale musíme sa pozerať na našu spoločnosť takú, aká skutočne je a čo sa v nej vo väčšine prípadov naozaj deje a čo sa deje v každom vzťahu muž-žena. Pretože keď iba otvoríte oči a pozrite sa okolo seba, tak to uvidíte. Ja vám nemusím vôbec dávať linky alebo nejaké odkazy. Stačí výjsť von z dverí a uvidíte to. Úplne všade okolo vás. To znamená, že z pohľadu mužov sme vhodné adeptky na manželstvo, pokiaľ sme zdravé, submisívne, asertívne, dokážeme priniesť potomkov, sme dobré matky, manželky, kuchárky a tam to končí. A tam to končí pretože u nás na Slovensku ešte stále tie ženy, ktoré chcú žiť tak ako muži, povedzme, si robia čo chcú, tak sú stále kritizované, ohovárané. A aj keď si my myslíme, že veď sa pozri, ako je dobré, však má na to peniaze, je právnička, robí si svoju prácu, baví ju to. Ale napríklad nevie, že táto právnička sa rozhodla, že v tom jednom živote, ktorý jej Boh dal, nechce deti. Pretože si vybrala kariéru a vie, že keby si vybrala deti, keď má 25, 30, 35, dokonca 40, tak následujúcich 20 rokov sa nebude môcť venovať naplno tomu, čo ju baví. Pretože jej nikto s tými deťmi nepomôže. A nikto je s týmito deťmi nepomôže, pretože predtým, ako vznikol kapitalizmus, bol feudalizmus a predtým sme ako ľudia žili v komunitách a deti nám behali medzi našimi známymi, ako, tu by sme to dneska povedali, ako také cigánčatá. Pretože cigáni, alebo teda nerasisticky povedané Rómovia, a tak, ako by sme ich mali nazývať, ešte stále vedia vytvárať komunity. A keď sa pozriete na bielých na Slovensku, tak si všimnete, že im skryto závidia, že im tak záleží na deťoch, pretože oni prídu domov a majú to dieťa zavesené na svojom krku. A často im povie aj mamina, ja nemám na to čas, ja mám na to pár hodín, aj na to dieťa. Pretože aj ona bola v tej situácii a už chce mať od toho svätý pokoj. A ostatní ľudia, ktorí sú v rodine, ako sú napríklad muži, a otcovia tých detí, tak tí vôbec nemajú pocit, že musia dokazovať spoločnosti, že sú dobrí otcovia na to,
aby ten sociálny kredit, že niekým sú mali, pretože oni ho už majú, tým, že sú muži. Takže my ženy vlastne akceptujeme internalizovanú misogíniu pretože sme sami v tom, že sme sami. To znamená, že nám nič neostáva, ale ideme von a robíme to, čo muži. A tá je štetka. A tá je strašne namyslená. A táto sa na ľudí neusmieva. A táto si brala kariéru, no to povedz. Nie je to divné? A táto s nikým nechodí, nikto ju nechce, ona musí byť divná. A toto je všetko, čo my vieme povedať o ženách, ktoré si nevybrali život, alebo ešte ich to nezlomilo, ten systém, a nevybrali si cestu deti a rodina. Použijem seba ako príklad. Ja som síce skoro skončila v manželstve s deťmi, ale život to zariadil tak, aby sa vo mne skutočne zrodila tá feministka, ktorá sa bude vlastne aj tak verejne nejak vyjadrovať, pretože ja som vždy bola feministkou, ale vždy som sa zároveň bála mať deti, ale dnes som skutočne feministkou, ktorá má dieťa a už chápe veľmi dobre, prečo som sa tie deti bála mať. Kým ich nemáte, tak neviete veľmi pochopiť, do čoho idete, ale máte taký pocit. Hej, že nie sú to bezpečné vody. Ja som sa rozviedla preto, lebo keď mi zomrel otec, tak som zdedila majetok a vtedy som pocítila voľnosť, ktorú som si chcela nechať a chcela som opustiť manželský zväzok, v ktorom som nebola veľmi akceptovaná, čo sa týka rodiny toho dotyčného. A povedala som si, že tá voľnosť proste stojí za to. A čo potom následovalo, nechám pre seba, ale to, že mám dnes dieťa a mám na neho právomoci a som žena s príjmom, ktorá má čas začať podcast a hovoriť o takýchto veciach, je skoro niečo ako zázrak. Také niečo nevidíte skoro nikdy. A keby som nemala pasívny príjem a peniaze od štátu, tak by som musela pracovať, nemohla by som byť s mojim dieťaťom, pretože žena bez muža, žena, ktorá nemá peniaze, bez muža, rodinu mať nemôže. A keď ju má, takže jej život skončil. Takže sa musí prispôsobiť patriarchatu a musí sa prispôsobiť tomu, že jej sociálny kredit je matka, manželka a aj keď vo vnútri trpí, ona sama dobre vie, že na výber nemá. Avšak vybrať si cestu byť feministkou a žiť život tak, že ľuďom hovoríte pravdu o tom, v čom žijeme a vedieť, že si vás muži nevyberú len z toho dôvodu. Nie, že nevyberú. Kto o to vôbec stojí? Kto ho potrebuje, keď máš peniaze? Ja nepotrebujem muža pre peniaze. A tí muži, ktorí tam vonku sú, tak nepotrebujú ženu na nič iné ako na to, aby bola submisívna a aby ustupovala. A to nebaví každú ženu. Čiže ja môžem ďakovať samej sebe, žiadnemu Bohu, ale samej sebe, že som sa držala ďaleko od toho, keď so mnou muži chceli mať rodiny a keď som bola mladá, lebo by som bola úplne niekde inde dnes. Možno nie. Možno by som bola na tej istej ceste, len by som prišla z inej uličky, z iného prostredia, ale stále by som bola tu, netuším. Avšak viem, že moje telo je atraktívne z viacerých dôvodov a to je sex pre mužov a reprodukcia. Ak by som sa vás opýtala, či si myslíte, alebo ak ste ženy, či si sami myslíte, že ste mali na výber v živote, čo by ste povedali? Mali ste na výber?
My ako ženy, my si ani nemôžeme mužov vyberať. Oni majú bojovať o nás. Je nám to vtlačené do hlavy, že oni sa za to budú biť do hrude, že oni sú tí, ktorí majú poľovať. A v momente, keď tá žena povolí, tak ho už to nebaví, chápeš? Ide za inou, lebo on rád dobíja. A toto je nám vtlačované do hlavy, že takto je to evolučne, pričom je to klamstvo prvej triedy, ktoré si vymysleli muži kvôli tomu, aby nás nechávali v nádeji a klamstve zároveň. Nádeji, že máme šancu na dobrý život a v klamstve, že toto je jediné, čo tam vonku vo svete pre nás existuje. Že si nás raz ten správny úloví a my rodíme deti týmto spôsobom mužom, ktorých nechceme. Sme chceli tam toho, čo má kamoška. Lenže ja som nemohla o neho bojovať, pretože my ženy, keď to robíme, tak sme také ľahké, veď vieš čo. Alebo také trápne, veď vieš čo. Ja síce na mužov nepoľujem, lebo mám tak trochu... Som 36-ročná žena, ktorá má tak trochu ešte stále vychodené tie chodníčky v hlave tých tradícií, ktoré sa mi tam jednoducho nejako zarili a neviem sa z toho veľmi vytočiť a neviem proste za tými mužmi ísť. Ale potom som zistila vekom, že je to možno aj preto, lebo oni ma v skutočnosti nezaujímajú. A toto je naozaj úžasné, keď žena v mojom veku pochopí, že vlastne to, čo som celý život naháňala, som nikdy nenašla, ale to všetko, čo som v skutočnosti, po čom som skutočne túžila, to všetko mám. Pretože aj ja som predstierala, že mám sociálny kredit, keď som bola s tými mužmi. Pretože som ich potrebovala. Lenže mi zomrel otec. A potom som zdedila peniaze a majetok a ja tých mužov nepotrebujem naháňať. A to je úplne iná realita, ktorú som si ani ja do toho momentu nedokázala predstaviť. A týmto by som rada povedala všetkým mužom, ktorí si toto chcú vypočuť. Ak máte dcéry, urobte to isté a zaručíte, že budete mať dedičky, ktoré budú vedieť starať sa o svoj majetok. Ak budete zariaďovať, aby sa dobre vydali, ak máte majetok, tak vedzte, že oni pôjdu do toho s tým, že ten muž, ten cudzí chlap, ktorý sa dostane k vášmu majetku, bude mať moc. A to, čo nesie on generačne, sa preniesie na vašich potomkov, pretože ste vlastnú dceru nenaučili, ako narábať so svojím majetkom. Ale správali ste sa k nej ako k žene a nič viac. A ona si to potom bude myslieť, samozrejme, áno? Ona si to bude myslieť, pretože otec, tak to je ten prvý muž v živote, ktorý jej dáva alebo berie sebavedomie. Čo sa týka mužov, matka môže zobrať sebavedomie tiež. Vráťme sa však naspäť k tomu, o čom som chcela rozprávať v tomto dieli môjho podcastu, a to je telo a ako je telo v rámci kapitalizmu využívané. Dneska sa môžeme pozerať na to, ako si bohatí ľudia platia iné ženy, aby im vynosili deti. A toto, moji milí a dráhi počúvači, je to najhoršie, čo sa nám mohlo stať v histórii ľudstva. Z mojej perspektívy feministky. Pretože z tohto, keď sa to všade zlegalizuje, čo sa stáva stále ďalej, viac a viac všade. V každej krajine sa to viacej ako keby tlačí ako niečo normálne, tak to budeme žiť v takej spoločnosti, kedy si budeme kupovať ženine pohlavné orgány na to, aby nám reprodukovala ľudí. To znamená, že takisto ako
Keď idete do reštaurácie, kde zaplatíte za jedlo, takisto zaplatíte za dieťa. Pretože tá jedna žena, ktorú ste predtým mali ako jedinú možnosť, vám to jedlo dala zadarmo, aj to dieťa. Alebo za niečo, čo ste jej sľúbili. Ale ona to potom nedostala. Toto všetko sa potom bude eventuálne v našom svete môcť kúpiť a takto sa bude deliť spoločnosť na ženská spoločnosť na ženy, ktoré nebudú rodiť, ale budú zarábať, budú si tie deti kupovať a budú to znova tie ženy, ktoré sú zo sociálnych podmienok tých najhorších, ktoré budú znova využívané a ich telo využívané na reprodukciu. Budeme im spôsobovať traumy, otrhávať skutočné biologické deti od ich skutočných biologických matiek a morálka tohto sveta pôjde ešte horším smerom. Internalizovaná misogína je niečo, čo ma najviac bolí v našej spoločnosti. Ani ma to tak nebolí, ako keď mi muž niečo povie. Tam je to už také, že zasa. A poviem si, že bože, keď už odíde. Pri ženách je to bolestivé, lebo my ženy vlastne nemáme kam ísť, pokiaľ nemáme okolo seba ženy, ktoré s nami vedia súcitieť a nie sú už proste niekde, aby mali tú životnú skúsenosť, aj keď nemajú takú tú informovanosť o tom, čo sa im stalo, ako to ja napríklad sa snažím popísať. Ale tieto ženy, keď nemajú, ja to nazvem, že výbeh, hej, akože výbeh medzi svoje sliepky, ktoré ich pochopia, tak sú izolované, upadajú do depresí, prestanú sa usmievať, začnú priberať, prejedať sa, piť, fajčiť. Začnú sa im vytvárať rôzne mentálne choroby a okolo 50-ky sa cítia, vyzerajú a pôsobia ako osedlané kobily, ktoré už nemôžu urobiť ani krok. A my nerobíme nič preto, aby naše dcéry tieto chyby už nerobili. A ja sa pýtam tých žien okolo seba, ktoré sú v mojom veku, cca, a vychovávajú tieto deti, aj chlapcov. Prečo sa o to nezaujímate? Keď už máte skoro 40 a tým, čo ťahá na 50. A dokonca aj viac, to je úplne jedno. Prečo nevytvárate povedomie o tom, v akej spoločnosti žijeme, ale ďalej trpíte ten istý osud? Viete, prečo si myslím, že mi toto nikto nikdy nemôže vyvrátiť? Pretože existuje virtuálny svet, v ktorom máme miliardy obrázkov pred svojimi očami každý deň, keď chceme. A takto vidíme. No mne, keď algoritmus vyhadzuje ženy, ja tam vidím len tela. Ja neviem, čo vidíte vy, ale ja vidím tela. Ja mám akože jeden feministický, akože taký instagramový profil, tam mi algoritmus vyhadzuje feminizmus a inteligentné ženy, ktoré sa zaujímajú o zaujímavé veci. Avšak keď si pozriete Instagramový feed, ktorý je vám odporúčaný, myslím si, že všetky vidíte ženy a ich tela a ich lacnú pracovnú sílu, na ktorej sa snažia dneska kapitalizovať a robiť si z toho biznis z detí, kupujú im darčeky, nafotia ich. Hej? Vlastne akože začína to byť zaujímavé, pretože ženy začínajú zarábať na tom, čo doma robia. Že sa natáčajú s tými deťmi, alebo varia. Hej, a stále sú s tými deťmi a varia a stále sa natáčajú a tak ďalej. A nemám nič proti tomu. Alebo natáčajú seba, ako cvičia, odfotia si tela a je to stále len proste výzor, rodina, manželka, kuchárka, matka. Ešte sestra, dcéra, hej, to je slušné. Ale nič viac. A povedzte mi, keď sa pozrite na ten Instagramový feed, ako sa cítite. Pretože ja tam vidím, čím ďalej, tým viac žien, čo vyzerajú a žijú úplne rovnako. Hebké vlasy, obrovské pery, zmenšený nos, umelé prsia, umelý zadok, ploché brucho, dieťa v ruke. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej.
Toto je však na ďalší diel, pretože sa mi zobudilo dieťa a to znamená, že budem musieť ísť a takto by som to nejako uzavrela. Možno tento ďalší diel potom otvorím s tým, že budem pokračovať o tom, čo máme pred očami každý deň, keď si zoberieme do ruky telefón a ako sa táto internalizovaná misogínia nedá poprieť, pretože to máme naozaj pred očami. Pojem internalizovaná misogínia je tak komplexný, keď sa o tom človek chce takto rozprávať, že si budem musieť rozmyslieť presne, ako to budem formulovať na ďalšom dieli, alebo možno ďalšom. Uvidím a uvidíte aj vy. Lúčim sa na dnes, majte sa krásne.